zakrúta, nemá chybu. Vieš, keď zavočí doľava, hneď sa chytí do kolesa. Čo povedal? Budem musieť gumy medzi sebou meniť. Koľko, jak to vrtí už. Ja mu to necháš na chvíľu, ako chodí po dvoch. Aj vyskakujú rýchlosti. Ne? Len to jednu. A nevadí, čo mám celú druhú prevodovku. Keby sme rozčapili kolesa, tak by to bolo ešte lepšie, ne? Ale asi by sa tak nevrtelo. Rozčapili kolesa. No. A väčší iný sklon. Iný sklon, že nebudú kolmo na cestu, ale budú mať nejaký uhol. Čo? Jak to nakopí točí, to neviem analyzovať, ja vtedy jazdím. Jednoducho, on to vždycky zvrtne doprava a potom... Ne, najprv doľava a potom no tak, no. Či... Tak čívi, ne? Je to do toho samotného.